Pravda, že konštatovať, že so slovenským školstvom niečo zásadne zlé, je triviálne, ale netriviálne je hľadať riešenia, ako tento katastrofálny stav zmeniť. A práve v hľadaní riešení univerzity musia zohrať kľúčovú úlohu. Podpora učiteľov zo strany univerzít je jednou z foriem, ako túto tému udržať živou a celospoločenskou záležitosťou. Čokoľvek sa deje učiteľom, to je ako keby sa dialo nám tu na vysokých školách. Keď vám brata bijú a robia mu také veci, tak sa ho treba zastať. To je staré pravidlo. A to je dôvod teda, že každým spôsobom rozumným, do čo patrí aj štrajk, to treba urobiť a treba im vyjadriť solidaritu. Vysoké školy na Slovensku sa mali už dávnejšie zapojiť do debaty o charaktere a kvalite vzdelávania na Slovensku a preto je teraz dobré, že na viacerých fakultách vznikla iniciatíva, že chcú aj formou štrajku vyjadriť podporu štrajkujúcim učiteľom a iniciatíve slovenských učiteľov, pretože ten záujem je spoločný a všetkým ide o to, aby vzdelávanie bolo na vyššej úrovni a aby bolo efektívne pre celú krajinu. Štrajk učiteľov podporujem preto, že sa nemôžem pozerať na to, ako ľudia, ktorí sa postavili za dobrú vec, ktorí sa snažia riešiť svoju zlú situáciu, sú považovaní za pošáhancov a znevažovaní pred celým národom. Myslím si, že ako študenti máme povinnosť sa postaviť za slovenské školstvo, pretože sme jeho priamou súčasťou a najlepšie vidíme, v akom stave sa nachádza. Svojich študentov, budúcich učiteľov, učím, že láskavý a slobodný učiteľ je to najviac, čo si rodič môže pre svoje dieťa prijať. Učitelia základných a stredných škôl už pre túto myšlienku obetovali mnoho. Do štrajku učiteľov som sa rozhodla zapojiť preto, lebo verím svojmu povolaniu. Vysoké školstvo patrí do celého školského systému a jednoducho musíme byť solidárni s gymnáziami a so základnými školami. Inak to jednoducho nejde. A ten môj druhý argument je skôr taký, možno iracionálny, možno vychádza len z mojich osobných skúseností. Ja som zažil na vlastnej koži rok 1968 a 1989 a vždy, keď sa ukáže možnosť nejakej zmeny toho, čo je a čo nie je ideálne, tak vždy sa postavím na tú stranu zmeny.